Ak chce svet povstať, potrebuje vašu silu, vašu vášeň, vaše nadšenie. To sú slova pápeža Františka adresované mladým ľuďom po celom svete pri príležitosti Svetového dňa mládeže. Taký ten veľkolepý, svetový sa bude konať na budúci rok v portugalskom Lisabone. Ale tento rok, 2022, zažijeme obrovskú slávnosť mladej cirkvi aj tu na Slovensku. Po R13, P15, P18, alebo v preklade do reči zrozumiteľnejšej, po národných stretnutiach mládeže v Ružomberku, Poprade a Prešove sa presúvame do Trenčína na T22. Ústrednou témou obidvoch týchto stretnutí bude citát z Lukášovho evanjelia, kde Mária kráča za Alžbetou. A Lukáš v tom evanjeliovom úryvku spomína hornatý kraj. Preto na národné stretnutie mládeže sa mládež na Slovensku už tretí mesiac chystá v duchovnej príprave nazvanej Výšiny, kedy spoločne kráčame biblickými vrchmi. A tak ako aj v iných krajinách na Slovensku tiež máme turistické značky, tak turistické značky tvoria takú základnú symboliku tohto nášho putovania na vrchy, ktoré vždy súvisia s nejakou biblickou postavou a vždy prinášajú nejakú krásnu tému. Takže červená značka je pre nás tá nosná, tá magistrála, sprievodcovia sú siedmi odvážni kňazi, ktorí sú zároveň aj milovníci hôr, vášniví turisti, horolezci. Modrá turistická značka je značka plná umenia, kde nás prevádzajú umelecké diela od minulosti až po súčasnosť a týchto krásnych 7 slovenských kresťanských speváčok, ktoré každý mesiac tvoria nejakú novú pieseň. Zelená turistická značka je plná aktivít, dynamík a rôznych nápadov, ktoré môžu mladí uskutočniť so svojimi animátormi, kňazmi alebo tými, ktorí sa o nich starajú na stretkách či hodinách náboženstva. A žltá turistická značka prináša cestu na vrchol prostredníctvom nejakej modlitby. Toto všetko a oveľa viac vám prinesieme aj v reláciách Doma je doma raz do mesiaca, pretože sa veľmi tešíme, že televízia Lux, tak ako po minulé národné stretnutia mládeže, aj pri T22 bude naplno a skutočne prítomná. No a Svätý Otec bol aj na Slovensku, čo nás inšpirovalo, že práve počas jeho návštevy na Slovensku sme začali celú túto prípravu a naše putovanie smerom do Trenčína. A v Košiciach na stretnutí s mládežou povedal, nie sme tu na to, aby sme žili zo dňa na deň, ale aby náš život bol dobrodružnou výpravou. Vítajte na tejto výprave spolu s nami aj pri obrazovkách televízie Lux a poďme si ten slávnostný deň, pamätný deň, 14. september, kedy pápež František navštívil Košice, pripomenúť. Cari fratelli e sorelle, buon pomeriggio.
organizátorom národných stretnutí mládeže je Rada pre mládež a univerzity Konferencie biskupov Slovenska. Mám veľkú čest, že vítam dvoch kľúčových členov tejto rady. Tajomník rady, katolícky kňaz Matúš Rainer, mimochodom jeden z tých siedmých sprievodcov a turistických horolezeckých kňazov, ktorí sa mladým budú prihovárať, a Monika Koláriková, ktorá je administrátorkou Rady pre mládež. Vítajte. Ďakujeme, dobrý večer. Tak aj títo dvaja ľudia už niekoľko dní možno aj nespávajú, lebo vy veľmi, veľmi intenzívne pracujete na prípravách národného stretnutia mládeže. Áno. Toľko môj hostia. Ale občas spávame, ináč by sme tu asi neboli alebo vyzerali trošku ináč. Áno, je pravda, že niekedy niektoré veci treba riešiť veľmi nárazovo. Ale intenzívne to riešime a postupne sa to nabaľuje. Tak nechceme sa tváriť, že už teraz nespáme, lebo sa bojíme, čo by to bolo potom. Áno. Videli sme zábery z Košíc. Máte stále v srdci nejakú živú spomienku z tohoto vzácneho dňa, kedy bol Svätý Otec na Slovensku, kedy sa stretol s mládežou Slovenska, kedy sme mladým ľuďom oznámili, že budúce leto budú môcť zažiť opäť jednotu v cirkvi? Pre mňa bolo veľmi silné, keď v Košiciach Svätý Otec vypočul tých mladých s ich problémami a reagoval na ne. A úplne s takým povzbudením, s takou jeho svojskou pokorou, tak to pre mňa bolo, že áno, pre Svätého Otca je mladý človek naozaj veľmi dôležitý. Aj to, čo prežíva, aj to, čo, to v čím žije práve teraz. Matúš, ty si bol aj na pódiu. Ty si mal dokonca tú čest povedať tú správu, že o rok sa vidíme v Trenčíne. Musím povedať, že môj hlava bola plná toho, že ako tam vystúpim a čo poviem, ako toho, že teraz za chvíľu príde Svätý Otec, ale chvála Bohu, prišiel až trošku neskoro po tom čase. Mm-hmm. Pamätám si, ako sme riešili, že kde by sme mohli odkomunikovať to, že miestom a hostiteľským miestom budúceho národného stretnutia mládeže bude Trenčín. Ako sme premýšľali o tom, že nemohol by to povedať Svätý Otec. A že ako mu to posunúť, túto informáciu, že by to povedal on, ale nakoniec sme sa shodli, dobre, že to povie niekto z nás. Tak som rád proste, lebo boli tam mnoho ľudí tam bolo známy, mnoho ľudí tam bolo tých, ktorí už boli na národnom stretnutí mládeže. A to tak bolo aj v tom dave cítiť, že keď som tam vystúpil pred nich, tak som nejak potiež, že som pred nejakou cudzou masou, ale pred tými, ktorí vedia aj prečo tam sú a že sa na to tešia. A potom oni si pozreli presne ten klip, ktorý na začiatku išiel. A som sa opýtal, že takže kto bude budúce mesto národného stretnutia mládeže? A všetci kričali Prešov, lebo to boli zábery z P18, ktoré tam boli, ale potom vlastne je pár takých ľudí vpredu, ktorí tam boli, tak od nich bolo počuť, že Trenčín. Tam určite sedela aj Monika, kričala správnu odpoveď. No, vy prichádzate priamo z Trenčína. Teraz, pred pár minútami, ste pricestovali z Trenčína, pretože s mestom Trenčín prebieha veľmi intenzívna komunikácia na prípravách tohto stretnutia. Ja poprosím režiu aj fotodokumentáciu. Najskôr vám predstavíme, priatelia, členov Rady pre mládež, ktorí toto podujatie organizujú. Matúš, keby si len veľmi stručne povedal, ako sa človek stane členom rady. Záleží od toho, že či je členom diecézy, alebo teda rada združuje všetky diecézy a eparchie a takisto združuje aj všetky väčšie organizácie, ktoré celoplošne, alebo teda na celom Slovensku pracuje s mládežou a takisto rehole. Ak je to člen za diecézu, tak je menovaný miestnym otcom biskupom. To znamená napríklad Bratislavská arcidiecéza má určená ako člena rady jedného kňaza a jedného laika. Uh-huh. To znamená, že do tej rady sa dostal jeden človek za každú diecézu, aj kňaz, aj laik, prípadne aj za nejaké tie mládežnické hnutia. Poprosím aj ďalšiu fotografiu. Na nej vidíme členov, ktorí sa stali členmi hlavného organizačného tímu. Monika, to by si možno mohla aj vysvetliť, že čo toto je za skupina odvážnych ľudí. My sme poprosili vlastne členov tejto našej rady, čo vysvetloval teraz otec Matúš, aby si vybrali nejaký tím, s ktorým by chceli nám pomôcť. A oni nám vlastne navrhli týchto ľudí odvážnych, ktorí sa rozhodli... Vidíme aj bez rúška, teda áno, kto sa skrýva pod rúškom. Ktorí sa rozhodli vlastne nám pomôcť spolupracovať na tomto obrovskom krásnom podujatí. Áno, takže aby televízni diváci vedeli, za koho sa modliť. Je to veľa, veľa ochotných ľudí, ktorí aj bez nároku na honorár budú pripravovať
Národné stretnutie mládeže. No ale vy ste sa dnes, ako som spomenul, vrátili z Trenčína a tam sa udialo takéto veľmi vzácne stretnutie. Otec biskup Tomáš Galis, ktorý je vlastne predsedom Rady pre mládež a po jeho pravej ruke, teda pre nás, z nášho pohľadu, to je, ak sa nemýlim, pán primátor mesta Trenčín. Áno, je to pán Rybníček, ktorý s otcom biskupom vlastne podpisoval toto memorandum ako dohodu o spolupráci medzi konferenciou biskupov Slovenska, teda v zastúpení Rady pre mládež a univerzity a mestom Trenčín. A keďže Trenčín patrí pod nitrianskú diecézu, tak bol tam prítomný aj nitriansky otec biskup William Judák. No čo to také memorandum je? Čo si pod tým máme presvediť? Pozri, tuto neviem, či si sa modlil práve, alebo či si niečo o kvetna toho rozprával do médií. Mával som. Čo to také memorandum je? Tak týmto memorandum sa nám vlastne mesto zaväzuje nejakým spôsobom pomáhať pri práci alebo teda pri príprave národného stretnutia mládeže. V princípe či nám poskytnú nejaké priestory, či sú to nejaké prenájmy a podobne. Vlastne toto ako keby dohodou sa mesto tak stáva takým našim generálnym partnerom. Čiže nebude sa to diať bez jeho vedomia. Áno, presne tak. Môžeme prezradiť televíznym divákom, že čo všetko vlastne také mesto ponúka alebo musí zabezpečiť? Keď už predtým, než bolo oznámené, že to bude vlastne mesto Trenčín, tak my prídeme vlastne do tohto mesta a trošku zistíme, aké tam zázemie, možno, že aké majú halu, či je tam dostatok miesta alebo škôl, kde by mladí mohli byť ubytovaní, či je tam nejaké, či je to miesto tak logisticky takým dopravným úzlom, že sa tam bude ľahko dať dostať. A s tým všetkým vlastne aj my prídeme na to mesto. Ja sa ich pýtame presne na tieto naše požiadavky. A to prvé, čo chceme, ten priestor, kde sa stretneme, kde tí mladí budú môcť prísť, aby to bolo dostatočne veľké, aby sme tam mohli postaviť pódium a mohol tam bežať program. Ale program neprebieha iba v nejakých halách. Však boli sme teda spoločne na viacerých tých národných stretnutiach. Aj televizní diváci videli zábery z mnohých národných stretnutí mládeže. Čiže tam sa mnoho programu deje aj vonku. Áno, presne tak. Program je vyčlenený takými viacerými, teda ak je toto otázka. Môže byť. Viacerými spôsobmi. Ten program je, začína vlastne štvrtok večer veľkým otváracím krásnym ceremoniálom a vlastne už hneď po štvrtkovom večernom ceremoniáli a svätej omši vlastne si môžu vybrať naši účastníci, že kam sa pôjdu večer modliť, že či to bude proste rôzne, ponúkame im rôzne formy modlitby, interne si to tak nazývame noc kostolov, čiže niečo podobné takéhoto razu, ako určite poznajú viacerí. Takisto vlastne aj v piatok, aj v sobotu začíname nejakým ranným spoločným programom. Buď sú to nejaké, napríklad teraz máme také ranné modlitby po diecézach, alebo rannou katechézou. A popoludní v piatok aj v sobotu vlastne máme taký nejaký rozbiehavý program, čo znamená, že v piatok by to malo byť známe popoludní angažovanosti, ktoré sme začali ktoré malo taký svoj štart už pri P18 a malo veľmi dobré ohlasy. Znamená to, že mladí sa zrazu stávajú dobrovoľníkmi pre to dané mesto a vlastne v sobotu máme expo povolaní, čo je vlastne taká prehliadka povolaní. A v nedeľa bude tento rok taká špeciálna, lebo budeme na tú záverečnú svetomšu putovať na veľmi známe putnické miesto. Blízko Trenčína je miesto, kde žili svätý Andrej Svarad a Benedikt, ktorá sa volá Skalka. A okrem toho, že je to veľmi pekné miesto, aj čo sa týka prírody, tak veríme, že je to o to viac miesto, kde tá milosť vyteká, ktoré bude takým požehnaním aj pre tých mladých, ktorí tam prídu, len preto, že budú poznať príbeh nejakých asketov Andreja Svarada a Benedikta, ale preto, že zažijú púť, zažijú možno ten to, že vyšli z nejakého komfortu a ako povedal svätý otec, že zažili prach a pot a trošku aj to, že sa musia zriesť svojho pohodlia a vyjsť zo svojho obývačiek, ale že akoby skrze to zanechávajú čosi staré, objavujú čosi nové. A jednak je to skúsenosť putovania spoločenstva, keďže tam celá tá masa ľudí sa bude presúvať a potom tam zažijeme spoločne svätú omšu.
No, za našimi chrbtami sa tu stále zjavuje panoráma hôr. Spomenul si putovanie. Tak, drahí televizní diváci, aby sme vás vtiahli do diania, tí, čo nás sledujete naživo 1. februára 2022, môžete sa nám ozvať na naše známe kontakty mailom alebo SMS-kou. Aký je váš obľúbený vrch na Slovensku a aký je váš obľúbený vrch vo Svätom písme? Keďže výšiny sú inšpirované vrchmi a vrcholmi Svätého písma, či starého alebo nového zákona, tak chceme vedieť, aký je ten váš top alebo naj, ale tiež, či ste turisti a či radi brázdite slovenské kopce a vrchy, tak sa podielte s nami. Niekoho odmeníme. Otázku sme vyhlásili už aj ráno na Facebooku, tam už máme vyše 55 odpovedí, takže naozaj dnes budeme mať z koho žrebovať. Výšiny, duchovná príprava, plynule nadväzuje na rôzne roky, ktoré sme mali pred tými predchádzajúcimi národnými stretnutiami mládeže, čistý, milosrdný, odvážny rok. Myslíte si, že takáto duchovná príprava je potrebná na také stretnutie? Mnohí nám komunikujú, že nielen tohto ročnú, ale už tie minuloročné, teda tie predchádzajúce národné stretnutia mládeže, že to doteraz používajú a že sú to skvelé veci, že často keď robili nejakú duchovnú obnovu alebo nejakú víkendovku s mladými, že toto vedeli, že aj keby som nič nemal nachystané, toto sú toto veci, ktoré sú skvelé a do ktorých vlastne môžeme ísť. A čo sa týka tohto roku, tak ja stále stretám ľudí, ktorí mi to pripomenú. Naposledy mi to hovorila jedna reholná sestra, ktorá síce teraz sa nevenuje mladým, ale mi hovorí, že aká škoda, že nemám nejakú skupinku mladých, lebo ja som si to celé čítala a je to úplne super. Takže zvyšiny čítajú aj starší a jednotlivci, že nie sú možno hej, že nejaká skupinka alebo spoločenstvo, ale že myslím, že to má naozaj dosah na taký širší. Keď si spomenul reholné sestry, poprosím režiu o fotodokumentáciu. Máme aj takéto akčné reholné sestry, pozrite, oni si ešte aj vlastnú grafiku spravia a pozývajú mladých na stretnutia vo svojich farnostiach. Dokonca keď nám korona znemožnila stretať sa osobne, tak vymysleli aj online stretnutie. A vidíme aj zábery z niektorých aktivít, keďže dnešným dňom začína tretí výstup. Ano, dve katechézy, dva výstupy sú už vlastne v éteri. Všetko nájdete na našej stránke narodnestretnutiemladeze.sk. Tým som sa prezradil, že som súčasť týmu, lebo som povedal na našej a nepovedal som luxácku adresu. Takže narodnestretnutiemladeze.sk, tam nájdete úplne všetko. Monička, pre koho teda si myslíš, že toto by mohlo byť? Alebo koho by sme ešte mohli tak akože natchnúť pre výšiny? Komu by si to ty odporúčala? Veď aj ty si isto zažila nejaké stretká, nejakú formáciu. Tak ja osobne si myslím, že naozaj tie výšiny sú fajn aj pre samotných katechetov, aj pre obyčajné stretká, teda obyčajné v úvodzovkách, pretože aj táto doba, ktorú teraz žijeme, je taká, že mnohokrát sme bez nápadu a už nemáme chuť a čo, do čoho sa pustiť. A naozaj táto duchovná príprava nám ponúka taký úžasný návod, že akým spôsobom to vlastne môžeme teraz nejak uchopiť. Ak si sa aj pýtal, že či je to dôležité, ja osobne si myslím, že je dôležité celý aj ten rok fungovať vlastne, nadchýňať tých mladých, dávať im nejakým spôsobom, dávať nám nádej, že toto raz skončí a bude to lepšie. Niektorí to prepojili aj s lyžovačkou a popri tom im krásne rozprávali o Mojžišovi. Niektorí vyšli na kopec a skôr, než sa spustili, tak pripomenuli biblický vrch. Ďakujeme aj mladým z Vážca okolo Ľuba Laškotyho, ktorí sú naozaj takí verní, aj za mnohé fotografie im ďakujeme. Máte vy nejaký obľúbený biblický alebo slovenský vrch? Monička? Rýchla otázka. Vieš čo, nie som veľmi turisticky nadšená, ale respektíve, neviem si na to vyhradiť čas, ale to, na čo si tak spomínam, čo si tak nesiem v srdci, je Havrania skála. Vlastne, keď vyšlo minulý rok také prvé uvoľnenie, tak s môjim priateľom, teraz už s Nubencom, s Jarkom, to bol taký náš prvý výlet a také prvé nadýchnutie sa, že kam môžeme ísť. A tak veľmi s emóciou na tento vrch, alebo teda na tieto skály Havranie spomínam. Tak to je krásna aj spomienka, Matúš. Ja keďže momentálne sa nachádzam na strednom Slovensku, teda na Liptove, tak mám tam obľúbený vrch a je to vlastne kopec od nás ďalej, Kráľová hoľa. Minulého roku sa mi tam podarilo ísť trikrát a iba raz som vyšiel. To je asi, známe asi, o Kráľovej holi. Asi preto, že vždy sme tam išli až po obede alebo pred večerom, takže sme sa museli dvakrát vrátiť, ale raz sa to podarilo a naozaj mám vtiaľ také skvelé zažitky. No a teraz kľúčová informácia, lebo vy ste dnes prišli oznámiť a vlastne prvýkrát sa to verejne ľudstvo dozvie. O 3 týždne začína prihlasovanie na T22. Čo to v praxi znamená? Kde? Za koľko? Pre koho?
Máme 2 minúty, tak idete na to. Tak, ak sa 22. februára o 2022 sa spustí prihlasovanie na Národné stretnutie mládeže. Kto sa chce prihlásiť, tak nech ide na stránku narodnestretnutiemladeže.sk, tam sa prikliká na prihlasovanie a tí prví, ktorí sa prihlásia, to budú mať za zvýhodnenú cenu a to je, táto cena je 22 eur. To je až neuveriteľné, že štvorňový program s ubytovaním, dokonca aj s nejakou stravou, s kvalitnými hostiami a tak ďalej za 22 eur. To ale asi je len pre pár šikovných, hej? Áno, toto je pre prvých 222 našich účastníkov. Super číslo. A chceli sme vlastne tú cenu, jednak sme chceli, aby sa tam naozaj mohol dostať každý na toto národné stretnutie mládeže. Naozaj cena, ktorá to nás reálne stojí, je oveľa väčšia, ale tak zháňame veľa sponzorov, ktorí nám s tým pomáhajú a ako sme aj spomínali, mesto je voči nám veľmi, veľmi otvorené. Takže aj vďaka ich pomocou budeme dať takéto nižšie sumy. Ale toto je teda tých prvých 222. Potom ďalších, tuším, 999. Budú mať zvýhodnenú cenu 33 eur. A vlastne všetci, až ktorí sa ostatní, ktorí sa prihlásia do konca júna 2022, budú mať sumu 39 eur. Takže všetko, ešte raz opakujeme, nájdete na stránke narodnestretnutiemladeže.sk. Tešíte sa na to, popri všetkých starostiach a povinnostiach? Bude to výzva, ale teším sa, lebo vždycky, ak som vstúpil do takýchto vecí, tak zvierajem už tí ľudia, ktorí tam boli kolo toho, atmosféra, tak nikdy to nebolo len, že som dával, ale že teším sa, lebo viem, že to bude miesto, kde budem príjmať, kde to bude o spoločenstve. Monika? Pre mňa sú také dve oblasti, na ktoré sa teším. Jedna je tá, že naozaj toto stretnutie organizujeme celé Slovensko. Celé Slovensko, všetko. Celá tá jednota, ktorá je okolo toho v rámci našej rady pre mládež, v rámci tých ľudí, ktorí sa do toho vkladajú. Že to je taká jedna vec, z ktorej mám takú radosť a bázeň pred ňou, že kráčame v jednote. A potom to samotné, keď ja si čítam potom spätné väzby, hej, čiže všetky čítam ja. A je pozitívna, aj negatívna. Vidím, ako to tých ľudí sa dotýkalo, alebo keď idem na ten program a vnímam, že naozaj Pán je tu, tak toto je úžasné a mám pocit, že to za to stojí. Priatelia, takto vás budeme nadchýňať pravidelne vždy okolo prvého v mesiaci aj v relácii Doma je doma, ktorá bude vždy venovaná Vyšinám. Ďakujem Monike, ďakujem Matúšovi. Ako sme spomínali v úvode, každý mesiac vzniká jedna úžasne krásna a nová pieseň. Tak po Evičke Hreškovej a Sime Magušinovej, ktoré stvorili a vytvorili prvé dve piesne, dnešným dňom dávame do slavnostnej premiéry pieseň Dominiky Gurbaľovej. Špeciálne pre vás. Je to tiché volanie, nech áno je vždy áno, a nie, nech je nie. Toto nie je kázanie, je to moje vyznanie, že keď áno nie je áno, a nie, nie je nie. Všetko medzi tým jedného dňa povstane, keď áno nie je áno, a nie, nie je nie. Všetko medzi tým sa raz ukáže, vzťa keď suché s vodou spojíš a bahno nastane. Tu je moje volanie, nech ma učíš vravieť áno, prosím, uč vravieť aj nie. Toto nie je kázanie, je to moje vyznanie. Ak ku nám zo strachu, nech ma pravda včas doženie. Lebo čo sa bojím, podľa toho učím. A ak to nie je správne, zas opravím.
ale v pravde s láskou zvíťazí. Je to dnešné láskanie, keď sa v pravde stretám s láskou, ktorá strach vždy vyženie. Keď si pre mňa jediný, pred kým strach ma neviní, ale pre slobodu pevný učiní. Bázeň pred tebou, v tvojich očiach vidím túžbu, v tvojom srdci cítim lásku, čo ma obmije. V tvojich očiach vidím vášeň, v tvojej láske cítim krásu, ktorá mnou pohne. V tvojej kráse vnímam pravdu, v plnej pravde cítim silu, čo ma posunie. Gurbaľová, jej nová pieseň pre výšiny Áno, nie. No a môjim ďalším hosťom je jeden zo sprievodcov, katolícky kňaz, momentálne farár v Kútoch, František Moško. Ferko, vitaj. Pozdravujem všetkých. Ferka, si možno pamätáte, navštívili sme ho s našimi kamerami aj pred rokom v rámci relácie Quo Vadis. Dokonca sme boli v tvojej dielni. No a tam už si prezradil, že ty si taký vášnivý turista a aj horolezec. No je to pravda, robíme také všelijaké divočiny, viac menej vždy s mládežou, tak teším sa, že som bol pozvaný aj do týchto duchovných výšin, aby som sprevádzal mladých. A, bol si jasná voľba, lebo Spišská diecéza má za plnú priehršť takýchto akože lescov a si musíme dať aj nikoho zo západu. Áno, tak... niekedy som rozmýšľal, že prejdem do tej diecézy, kvôli horám. Ferko, Možko, bola jasná voľba. Máš ty nejaký obľúbený vrch? Pretože aj dnes sa televíznych divákov pýtame na obľúbený vrch slovenský alebo biblický. Tak daj oba. Tak obľúbený slovenský mám Vtáčnik. Paradoxne, že nie je to nejaký extrémne výrazný vrch, ale ja som tam býval niekoľko rokov pod tým vrcholom, takže bol som tam, už som to rátal možno nejakých 60-krát, niekedy aj 2-krát za deň. A naozaj je to taký môj veľmi, veľmi obľúbený a mám tam veľa pekných zážitkov s mládežou. A biblický, no tak už teraz Karmel. Prepáč mi, nedá mi neopýtať sa, keď ide človek za jeden deň dvakrát na jeden vrch, znamená, že si tam niečo nechá? Alebo... aj také sa stáva, ale nebol to ten prípad. Nie, to bolo... To svedčí o obľúbenosti. Áno, áno, áno. Tak podielte sa aj vy s nami o vaše obľúbené vrchy slovenské, aj biblické, na naše kontakty. Môžete niečo krásne vyhrať. Ferko, ty budeš sprevádzať mladých ľudí tento mesiac, ale verím, že aj v budúcnosti, ak siahnu po týchto materiáloch, aj v budúcnosti. Na vrch Karmel. A kňazi, ktorí sprevádzajú počas výšin, tak napíšu taký krásny list mladému človeku. Mimochodom, ak by ste si stiahli tie materiály ku každému vrchu, tak je to množstvo skvelých nápadov a hneď v úvode najskôr je sprievodcom Svätý Otec, keďže sme aj medzi jeho výrokmi z kázni, z homílií alebo z príhovorov, ktoré keď bol na Slovensku, našli sme tam nejaké spojitosti s vrchmi, tak prvým sprievodcom je Svätý Otec František a potom je vždy niekto teda z kňazov a ty si tento sprievodca a hneď si začal ten svoj list spomienkou na dobitie Mondeverestu, ak sa teda nemýlim. Začal som tak troška aj preto, lebo mám doma takú autobiografiu prvolesca, jedného z tých dvoch prvolescov na tento vrch. A ona, tá knižka, sa mi nejak tak stále motá po fare, tak by som to povedal, že kdekoľvek idem, tak mám pocit, že stále mám pred sebou. A x krát už som tak do nej nazrel, čítam si to tak po častiach veľakrát a je veľmi taká, bych povedal, inšpiratívna aj duchovne. Aj keď teda on nehovoril o sebe ako veriacom človeku, ale ten príbeh ma veľmi inšpiruje. Novozelandian Edmund Hillary a Sherpa Tenzing, neviem, ako sa to správne vyslovuje. To asi nevie celkom nikto. Niekto píše Norgay, niekto Norkay, niekto Norgay, Tenzing Norgay, takže
A nikdy by mi nenapadlo, že ľudia budú riešiť, kto z nich dvoch vyšiel prvý. A ty práve na tom si postavil úvod celého toho sprevádzania na vrch Karmel. Prečo práve toto? Tak problém je ten, že ten, na ten výstup sa čakalo vlastne roky, že kto komu prvému sa to podarí. Už vlastne v roku 1924 teoreticky mohol byť jeden Angličan aj so svojím druhom, už mohli byť hore. Neviem sa, nie je to dokázané. Ale roky sa o to snažia a teraz to je aj politický zápas troška. Predsa len, že sú tam z dvoch národností. Uh-huh. Je tam vlastne Nepalec, teda pardon, je tam Šerpa, je tam vlastne Angličan, by sme mohli povedať, hej, Novozelandian, vtedy teda Angličan, alebo za Anglicko išiel. No a teraz pre nich je to politická záležitosť, kto tam bol prvý. Tí horolezci to neriešia, pretože jak som to tam písal, oni idú na jednom lane a tým pádom sa hovorí, že obidvaja vyšli spoločne a nie je dôležité, či o pár metrov. Všetky tie strádania, všetka tá pomoc je vzájomná, tak jednoducho aj ten vrch dosiahli spoločne. No ale kto to chce spolitizovať, tak to spolitizuje. A hodilo sa ti to ako úvod pre Eliáša? Ten náš vrch Karmel sa volá v týchto výšinách vrch klamstva a pravdy. Aj celý ten tvoj text, napokon aj Dominikina pieseň Áno, nie, je o tom, kedy je áno, áno a kedy nie je nie a kedy nie je nie. Priznám sa, že keď som sa teda dozvedel, že pravdepodobne budem teda ja rozjímať nad vrcholom Karmel, tak som sa veľmi potešil, lebo veľmi mám rád biblickú postavu Eliáša, ale nevedel som, že bude spojený s touto myšlienkou, teda o pravde. No ale keď som si v podstate toto prečítal, že má to byť o pravde a lži, tak to mi tam vybehlo, že oni tí dvaja, oni vedeli, aká je pravda, oni ju nechceli zamlčiavať pred druhými, len ak to má byť spolitizované, tak vtedy hovoriť nebudem, že pravda si to nezaslúži, že aby bolo nejakým spôsobom ňom manipulované alebo zneužívala sa na nejaké iné ciele, ako pre pravdu samotnú, pre jej poznanie. Ja som si kedysi ako dieťa myslel, že ak ide o pravdu či klamstvo, všetko je jasné. Pravda je pravda, klamstvo je klamstvo. A čo sa týka vyjadrenia pravdy, áno je áno, nie je nie. Nie je čo riešiť. To je taký krásny, čistý, nekontaminovaný pohľad. Dieťaťa, ale ano. Veľmi rýchlo som bol z neho vyliečený. Ak môžem povedať taký príbeh, ktorý mi teraz prichádza na um. Bolo to na strednej škole, išli sme na lyžiarsky a ja som si požičal korčule od bratranca. A keď som ich po týždni, lebo aj na lyžiarskom sme vtedy aj korčule, boli sme v Tatrách, v Lomnici, a keď som ich vrátil po týždni, tak som sa dozvedel, že ale to nie sú tie korčule. A ja som bol presvedčený, ale to sú tie korčule, to nie sú tie korčule. A ja som si vtedy povedal, že ja sa tak teším na ten posledný súd, keď sa tá pravda vyjaví, že to boli tie korčule. Ja som tie isté korčule vrátil a že samozrejme potom človek sa nad tým usmeje, ale uvedomil som si, že no v živote je to zložitejšie a dokonca aj naozaj v prípadoch, kde mne to zdá, že to takto a je to jasné a ten druhý si to tiež myslí. A hľadáme nakoniec táto pandemická doba. Myslím, že tá vyplavuje riadne. Presne, to, že čo my vlastne... Čo mi vlastne, tu je taký názor, tu taký aj tá neistota, aj všetko. No. Čiže naozaj hľadáme, stále sme hľadači pravdy. A práve vtedy, keď príliš ľahko a príliš rýchlo hodnotíme, zistujeme, že sa často mýlime. Ja tak citujem z toho tvojho textu krásneho. No tak to je zase potom už, myslím, že najčastejšie možno sa to objavuje vo vzťahoch. Vlastne v poznaní človeka a možno takom rýchlom zhodnotení toho človeka, že máme možno predsudky tam vstupujú, všeličo tam môže vstupujú, vonkajší výzor, hej, všetky tieto veci, že s ktorými proste priamo či nepriamo každý deň zápasíme a ak si ja zafixujem človeka alebo nejakú vec hneď a veľmi rýchlo bez nejakého troška mlčania a rozmýšľania, tak to môže byť veľmi nebezpečné. Ak si úprimný hľadač pravdy, objavíš v živote, že pravda je tu, aj keď niekedy skrytá a ak ju chceš nájsť, nemôžeš hodnotiť len podľa zdania. Príliš rýchlo. Na jej poznanie je potrebné vedieť sa zastaviť a v tichu uvažovať a tiež vedieť rozlišovať. A to sú náročné požiadavky, nie? Pre dnešného mladého človeka, takého rýchleho. Že vedieť sa zastaviť a v tichu uvažovať. Však každé to ticho je... Presne mi to napadlo, keď si to povedal, že pre mladého je to ťažké, ale ja si myslím, že sa to potrebujeme učiť. Totiž, že ja ako kňaz, ja som kňazom 20 rokov, pomerne neskôr som išiel študovať za kňaza, ale naozaj, čím som starší, tak tým viac túžim ísť do samoty.
Že toto je vec, ktorú človek potrebuje sa učiť v živote. Vo väčšine prípadov, možno keď je niekto introvert, možno taký uzavretejší, tak má rád tú samotu, ale bežne mladý človek skôr tak akože ideme, máme silu, ešte vieme a toto poznáme a je tak do dobrodružstva. Je to fajn, ale že potrebuje sa aj toto učiť. A ak sa to nenaučí, tak veď my predsa jedného dňa máme byť tí múdri otcovia, možno múdre matky alebo staré matky, alebo tí múdri muži a múdre ženy, ktoré máme hovoriť niečo tej mládeži. No tak ja čo by som im hovoril, že no naháňajte sa ďalej, že veľa čítajte a hlavne toto. No že samozrejme, že to je taká moja rada a naozaj pre poznanie pravdy potrebujem veľa aj študovať, aj sa modliť a zostávať v tichu. Toto jedno z druhým súvisí. No, aby som neprezradil všetko a neprečítal ten text celý, idem úplne na záver. Tu je taká nádherná instantná časť, kde to tak zhrňa, že kvôli pravde je potrebné túžiť, hľadať, mlčať, poznať, rozlišovať a hovoriť. To inak by sme mohli duchovné cvičenie urobiť, že na každý deň jedno to sloveso, nie? Túžiť, hľadať, mlčať, poznať, rozlišovať, hovoriť. Hen, celý týždeň máme vyskladaný. No tak možno by som k tomu povedal, že tie prvé dve slovíčka, čo mi tam tak prichádza na um, tak to je Svätý Augustín. Predpokladám, že ste viacerí asi aj videli film Svätý Augustín. A to, čo je pre mňa taká najdojímavejšia scéna z toho filmu, že keď ten Augustín je poslaný so svojím priateľom, tak arogantne vstupujú do biskupského paláca, že idú zabrať baziliku. A ten Svätý Ambrós vtedy im tak riadne tak prehovorí do duše a keď ten Augustín odchádza, tak on mu hovorí, ešte tak medzi dverami stojí tomu Augustínovi, že Augustín, celý život sa usiluješ hľadať pravdu, ale pravda si nakoniec nájde teba, pretože pravda je osobná, pravdou je Ježiš Kristus, Boží syn. A to je tak nádherne povedané, hej, že to je také, by som povedal, že najinstantnejšie, ale to, čo tomu predchádzalo, bolo túžil a hľadal. Celý život, hej, že to, keď čítate tie vyznania svätého Augustína, tak to bola jeho bolesť srdca, že on niekedy plakal preto, on sa boril preto, hej, tam aj zle išiel, u tých manichejcov bol všelijako, ale hľadal. Čiže tie prvé dve slovička, to je to, čo mi tam prichádza. No, tie ďalšie, možno tie tri by som dal tak dohromady, mlčať, poznať, rozlišovať, že oni sa nejak možno tak troška miešajú. Že tam už potom, keď má tieto dve veci v sebe, človek túži a hľadá, tak potom je treba veľa mlčať, poznávať, znamená čítať, hej, že nemali by sme byť kresťania, že len ja si myslím, hej, alebo že čo mi povedali, že má taký rozhľad, tak brať často tú knihu a to, čo ma trápi, to, kde mám neistotu, tak jednoducho hľadám, skúmam. No a rozlišovať, tak keď nakoniec to mali, myslím, takú základnú zásadu aj grécky filozofi. Hej, že vlastne to je otázka rozlišovania, že správne vedieť definovať veci, hej, že vedieť aj možno takým jasným spôsobom vyjadrovať veci, tak možno nejako ja teraz, ale takým rýchlejším, jasnejším. Na to sme tu, my poprosím režiu o fotodokumentáciu, aby sme vám predstavili tohoto nášho horolezca. Tu sú také rôznorodé fotografie, čo som si pozháňal od teba aj z rôznych kútov sveta. Ja zatiaľ ale televíznym divokom poviem, že všetci sprievodcovia výšin dostali takú neľahkú úlohu nájsť na Slovensku vrch podobný tomu, o ktorom píšu. A ty si si ku Karmelu ako takú paralelu vybral Hoľu. Máš k tomu aj takú krásnu slovnú hračku. Pravda, ktorá je niekedy holá a že na to sa to slovo hola, hoľa podobá. No ale vybral si takú, o ktorej som ja jakživ nepočul, že Latiborská. To je kde, prosím ťa? To je v Nízkych Tatrách. Takí, čo išli hrebeňovku Nízkych Tatier, tak určite ju poznajú, lebo je to taký, väčšinou sú tie hole také rozložité, ako keď Kráľová hola, tá je taká najznámejšia, len to som si myslel, že to každý pozná, takže naschvál som tam dal tú Latiborskú holu a výhoda alebo krása týchto kopcov, aj keď nie sú také vyslovene fotogenické nejaké zaujímavosti, skalnaté alebo tak, ale že človek vystupuje a viac menej počas celej tej cesty má nádherné výhľady tým, že je to hola. No a samozrejme nádherný výhľad na vrchole. Takže čakol som si to u kolegu kameramana, on prikývol Latiborská hola, že samozrejme, že to pozná. Tak to je len moja... Nevymyslel som si to. Môj nejaký handicap turistický. Hej, to je Svätá omša na Aconcague. Južná Amerika. V Južnej Amerike. No s Jankom Majerníkom, čo je sprievodca.
vo Svätej zemi. Tak vy ste toho naozaj pobrázdili. 7000 metrov vlastne. To je nádhera. To sme mali svetomšu s gitarou 7000 metrov. Takže gitaru ste niekto, vyvliekli. Niekto hej? Vyvliekol gitaru. Vidíte, priateľa, nič nie je nemožné. Ja sa veľmi teším, že mnohých kňazov na Slovensku inšpirovali výšiny k tomu, že chodia pravidelne teraz s mladými na kopce, dokonca aj v týchto zimných mesiacoch. A niektorí dokonca čakajú, že čo si tí sprievodcovia výšin vyberú. Janko Bystriansky, tvoj predchodca, si vybral choč. Martin Schreiner v prvej katechéze si vybral jahňací štít, tak tam sa teraz asi ešte veľmi nedá ísť, ale teším sa, že možno mnohí spoznajú naše slovenské kopce aj vďaka výšinám. Ďakujem ti za tvoj zápal. Za tvoje nadšenie, aj za tvoje sprievodcovstvo. Môžete ho objaviť na stránke narodnestretnutiemladeže.sk. Veľa síl do pastorácie, nielen v kútoch, ale aj medzi vysokoškolákmi, s ktorými pracuješ. No aby sme vám predstavili aj tých jeho dvoch predchodcov, keďže začíname uprostred výšin tretím vrchom, tak toto sú sprievodcovia na prvý a druhý vrch. Drahí naši mladí, volám sa Martin Schreiner a som rímskokatolický kňaz v Spišskej diecéze. Rád by som vás pozval na duchovnú prípravu výšiny na národné stretnutie mladých T22 v Trenčíne. Vykročme spolu s Abrahamom a Izákom na prvý vrch, vrch moria, vrch skúšky a vernosti. Držím vám palce a teším sa na vás. Milí priateľu, srdečne ťa pozdravujem. Volám sa Ján Bystriansky, som kňazom z Spišskej diecézy. Momentálne správca Univerzitného pastoračného centra na Katolíckej univerzite v Ružomberku. Chcem ťa doprevázať na horu Sinaj, aby sme kráčajúc po našich výšinách došli až k národnému stretnutiu mládeže do Trenčína. Spoločne zažijeme náročný výstup poznávania a prijatia Božích prikázaní a naopak ľahký a bezpečný zostup až domov. Tak to boli naši sprievodcovia, no a mne teraz už v podstate neostáva nič iné, ako odmeniť. Tak z Facebooku, to vyžrebovala naša Frederika v produkcii, dostanú knižočky aj s CD-čkom Iveta Čižmárova a Samuel Sitkanič. Takže s vami sa spojíme, získame si nejaké vaše presnejšie adresy. A teba poprosím, Ferko, ešte keby si mi povedal nejaké číslo od 1 do 10. To budú diváci, ktorí sa zapojili priamo počas relácie. 9. 9. Pozdravujem vás, Katarína. Pre mňa sú výšiny všetky prekrásne kopce, hoci aj v Malých Karpatoch. Výšiny sú pre mňa osobné chvíle s Pánom na modlitbe či chválach s prianím požehnania. No, tak aj naše Karpaty, kto si spomenul. Takže aj slečne alebo pani Katke sa ozveme. Ešte raz ďakujem všetkým mojim hosťom a predtým, než sa s vami rozlúčim, drahí televízni diváci, malá rekapitulácia, čo všetko teda nájdete na stránke narodnestretnutiemladeže.sk. Práve prebieha už tretí výstup, tretí vrch Karmel. Každý z tých vrchov má množstvo podnetov, tak ako sme spomenuli, na červenej turistickej značke nájdete slová Svätého Otca, aj Ferka Moška, pozri, ako ste sa krásne dostali na jednu fotografiu. Modrou turistickou značkou, okrem Dominiky Gurbaľovej, vás prevádzajú aj umelci, Rytec Doré zo stredoveku, pardon, z 18. storočia, ale aj krásne nové ikony, ktoré vznikajú v benediktínskom kláštore na Sampore. Na zelenej turistickej značke vás budú teda čakať aktivity, ktoré pre tento kopec vymyslela Zuzka Venglíková. Je tam aj jedna parádna aktivita cez takú aplikáciu Kahoot, ktorú mladí dnes veľmi obľubujú a mnohí učitelia ju používajú, ale aj množstvo charitatívnej činnosti. No a na žltej turistickej značke nájdete jednu parádnu modlitbu so zrkadlami o rozlišovaní pravdy a klamstva. Takže vám ďakujeme veľmi pekne za pozornosť, prajeme požehnaný večer a tešíme sa na ďalšie putovanie do výšin.